Karol Geci. Gulag Bratislava, kriminál, vrah, symetrik, oportunista, extorsionista. Ja robím obranu tvojich atakov, ty vrah. Jednoducho, prečo si mi peniaze nedal? Právnici to žiadajú. 50 bilión dolárov, Karol Geci, minimum. A teraz všetky malby a tie injuries, čo sa mne stali, Ivan Humerník a Jan Černogurský a teraz embasadára v Amerike, ideme na teba Interpol a ťa rozporcírujem. Si dokončil. Ja hrajem obranu tvojich atakov. Tak hovor, hovor, atakuj. Nech sa páči, hovor. Veď ty si dialektický master, ty extortionist, kleptomaniak, vrah, Karol Geci, koľko no, lebo je to pravda, ja ťa poznám. Zo skúsenosti. To vyžejo. Ahoj, ahoj, ahoj. Peniaze tam musia byť. Ty si to už dovolil dosť dlho. Tam musia byť. Lebo všetko ti zoberem, aj tvoje starej mami galoty.